našich tvorivých dielňach, ktoré sme si vymysleli v tomto predvianočnom čase práve preto, aby sme sa trošku zastavili a aby sme si spestrili a spríjemnili takéto krásne očakávanie tých Vianoc a aby sme jeden k druhému mali bližšie a možno tie veci, ktoré sme vyrobili a z láskou sme ich vyrobili, tak o to budú krajšie, keď ich darujeme buď svojim blízkym, priateľom, alebo deti iba medzi sebou, pretože to je asi najväčší dar, keď môžeme to, čo vyrobíme, alebo to, čo dávame zo srdca, tak darovať niekomu inému. Takéto darčeky a vôbec takéto podujatie má oveľa väčšiu hodnotu a cenu ako všetky darčeky kúpené a naozaj naše deti to, čo robia a vyrábajú, tak robia z celého srdca a dávajú do toho všetku svoju lásku, ktorú majú. Toto sú naši najmenší, ktorí sú prvýkrát v škole, prvý školský rok a o to je to pre nich vzácnejšie, že môžu niečo takéto vyrábať. Tak nech sa páči, slúbme. Čo vyrábate dneska? Krásny Mikuláš. A to budú... Pre koho to bude? Pre koho vyrábate tých Mikulášov? Ja pre pani Štekličku. Nie, pani Štekličku. Švecová. Tak, áno. Tak krásne. Ešte sa mi nezmestí, ale ja... Neboj sa zmestí. Ešte kalami na kutečku. Neboj sa, pani Ešte kalami na kutečka. Ak sa volá. Kto? Lavina kutečka. Pani Šteklička. No, myšli. Pani... Ty nemáš a Peťko nemá? Peťko už robí. Má? Že iba ty nemáš? Už len Peťko nemá papierik modrý, už mu robí. Ale nehodí papierik. Nerozumieš? Kde to chceš mať? Nehodí kde. Takto. To musíš premysleť pokladne. Ujažujete. Dobre. A počekaj, že si musím byť dobrá. Pani Šteklička. Pani Šteklička, nebydlo. Nekvíč, Júko, nekvíč. Páči, to mi sa už nedá. Čo sa ti nedá? I takto sa mi dá. No to je dobré. Počko, mám nevy. Počkajte. A ja prepeču kulíš a ja. Najstarší žiaci, ktorí už zvládajú aj také najrozšíršie veci, tak sa poďme pozrieť. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Viktor, zvládneš tu namočiť ten voz? Tak poď ešte. Počkaj, ešte ti ukážem na to. Zobrať farbu, vyfarbiť. Dobre, tak teraz ešte šáliky spravíme. Počkajte, teraz na posledy, jo? Ja sa len... Dobre, poď Viktor nám ukázať dosť už tak. Čo ty vyrábaš ty? Chcem nám ukázať, čo robíš. Čo z toho bude? Nie. Čo z toho bude? Sviečky, vodičky. Tak, dobre, to si sem polož. To si pomôž. To je rýchlejšie. Jo, tak to daj si. Pani Šteklička, Peťa nám dobrala. Dobre. A potom čo budeš robiť? Naleješ? Ten vosk tam do tých vodičiek? Aha, takže to bude takéto. Sviečky. Budú tam tieto škrupy, budú tam plávať tieto vodičky. Podaj. Sviečky. Áno. To nepoznáte? Tradíciu, ako sa púšťajú škrupinky na vodu, sviečky a podľa toho, ktorá kde odpláva, tak či niekto ostane doma alebo pôjde do cudziny a nedaj Bože, že by sa potopila, tak niekto odíde z tohto sveta.
Ideme sa vyšličky. Sme mali jednu. Tak sa bolo stuhnuté. Tak toto krásne urobíme. To budú zapalujete. Áno. To sa púšťa, ja vám to potom ukážem. No dobre, môžeš ty. Tak ho trošku, ak sa dá, tak odtrhaj. A jak sa páči takýto? Máš to, ja som nemal takýto čiapku, tak ja som tam ušal. Karol Gott. Mášika, usmiejte sa. Mášika, Tu sa vyrábajú takéto nádherné ozdoby. Poďme sa na to pozrieť. No, ale mali sa páči. Správne ešte do tejto šikovnej dielne, šikovnej Pozrite sa. Ako to robíš? Ukáž nám sa, ako to robíš. Pečenka. Dajte mi. Ale tento dročík, ako tam dávaš na toto, ukáž nám to. Tento. Tento. Tak s tebou. Tak, pridržím ti okolo sem. Výborne. Okolo. No, teraz. Ukončíme. Na vianočný stromček to bude. Tak, ideš. Najstarší špeciálny žiaci a tí sa snažia o niečo úplne nové, tak sme na to zvedaví. Počkaj, a potom ešte raz. No, vraveli ste, že viete s ihlou a niťou šiť? Tak môžem aj garnicu. Ja to viem, ale musíme dať časnú. Sedí vrabec na píri a hovorí čvíri, čvíri. A tá pinuška pin, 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 že sa nám narodil Boží syn. Lastovička štebotuje, tá chodí. Táto trieda je najvoňavejšia a najchutnejšia. Uvidíte to sami. Dobrý deň. Dobrý deň. Á, čo vy tu vyrábate? Môžeme robiť? A hrdlička kútala, Ježiškovi cukru dala. A tá pinuška pin, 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 že sa nám narodil Boží syn.
Nemecký postup. Všetky sa držia spolu. Takto sme si pripomenuli advent a dúfam, že to nadovo ostane v srdiečkách a v pamiatke všetkým detí, aj nás. Šťastné a veselé Vianoce prajeme všetkým.